Najlepší matrac nie je len o pohodlí, ale aj o zdraví. Pri výbere je dôležité overiť, či matrac spĺňa certifikáty zdravotnej nezávadnosti. Pred výberom matraca si overte, či je vyrobený z materiálov, ktoré majú certifikát Ecotex, ktorý garantuje, že materiály použité pri výrobe matracov neobsahujú žiadne zdraviu škodlivé látky. Všetky matrace Segum sa môžu týmto certifikátom pochváliť, čím sú vhodné aj pre alergikov či ľudí s citlivou pokožkou. Pri výbere matraca je dobré poznať vlastnosti jednotlivých materiálov. Latexová pena je známa svojou elasticitou a pružnosťou, čo ocenia ľudia, ktorí majú radi mäkší pocit pri ležaní. Naopak, kokosové vlákno zabezpečuje tvrdosť a stabilitu, ideálne pre tých, ktorí preferujú pevnejší matrac. Kombinácia týchto prírodných materiálov dokáže ponúknuť dokonale vyvážený komfort. Moderné technológie prinášajú nové funkčné materiály, ktoré zaručia, že budete mať doma skutočne ideálny matrac. Antibakteriálna pena je vhodná pre alergikov, zatiaľ čo gelová pena dokáže odvádzať teplo od tela a udržiavať príjemný pocit chladu počas celej noci. Mimoriadne obľúbené sú aj matrace s taštičkovými pružinami, ktoré sa výborne prispôsobujú vášmu telu a poskytujú ideálnu oporu chrbtici.